život hráč, čo dobre mierí, to právo byť kráľom má vyvolený. Ide o život. Dneska bude ten najkrajší deň asi, tak to vyzerá. Ja som ťa neadoptovala, ja som ťa porodila. A on sa tiež nezatajuj za to, že je pijan a taký. Pôjde sa liečiť, Roland. Možno, že sa pôjdem, ja som zraný. Pôjde sa liečiť, lebo takéto reči, čo ty vedieš, to sa nepatrí. Židla? Nie, ale už ma sere tento megafón. Milí vyvolení, Lenka, Veronika, Sáša, Janka, Luis a Šaka. Navzájom sa k sebe pripútajte. Od tejto chvíle musíte spoločne prežívať celý dnešný deň ako živá a pevná reťaz. To znamená, že nie po dvoch, ale všetci štyria, ktorí sú tu spomenutí, budete celý deň dneska chodiť a prežívať dnešný krásny deň. Držíme vám palce. Poďte na záchod. Poďte na záchod. Prosím ťa vypadnúť, spať nám ide o celý deň. Počkaj, nech sa... 24 hodín. Ale počkaj, Sáško, nech sa to toto, ne? Klídek. Tam sere pre mňa do večera, ja sa do toho skôr nedám, dokiaľ nepôjdem na záchod. Mne už na dvierka. No. Ide o život. Pri krste musíš mať svoje, mňa krstili Anton. Nemôže byť, A ja musia som krstiť svojím menom. Antonio som krstený. Ty si Antonio, Juan Antonio Sama. Ja som normálne menom Roland, ale som krstený Antonio. Ale veď na čo to? Hej. Mohol si mať Antonio. Francesco. Antonio si mohol mať, vieš, kde pri birmovke, ale nie pri krste. Hej, ale ja mám aj Pri birmovke sa dáva meno ktorého svätého. Ale pri krste si buď, ja keď som Tono, sa volám Tono, ale krstený som Anton. Každý nemusí byť od narodenia krstený, vieš? Ty si krstený od narodenia, vieš? Ale pokiaľ si Ján, tak si krstený, pokiaľ sa voláš Anton. Má krstné meno takéto. Anton. Keď si Ríšo, tak Ja si nie som Rícha. Antonio, ja som A František, ja blbec. Jozef. A nie, jak sa volám, ja som František. Len krstené iným menom. Nemôžeš sa volať Milan a krstený si Jožo. To je sprostosť. Takže na čo tu vymýšľa somariny? Lebo to nemám rád takéto, že volám sa Roland a krstený som Antonio. Veď to si kde na to prišiel? Pokiaľ si Roland, tak si bol krstený Roland. Svetské meno mám Roland. Jaké svetské? No tuto na zemi mi dali meno Roland, ale keď som mal 18 rokov, som bol krstený a krstné meno mám Antonio. Prosím ťa. Ale nemám to ako v dokladoch, to mám len pred Bohom meno. Môže byť. Áno, je to tak Nemáš to ako... v dokladoch? Nemám to v dokladoch, ja som Roland a Rico. Ale krstné meno, originál pred Bohom som Antonio a ešte... Nemôže ťa krstiť Antonio, rozumieš? Môžeš mať, keď si bol birmovaný, svoje druhé meno. No, a keď som birmovaný, som Ja som bol František. birmovaný ako Anton, ale mal som na stuhe som mal Jozef. Rozumieš? To je ale birmovné. nie krstné. Hej, to je birmovné. Birmovné som František. Krstím ťa, Roland. Vieš, čo je krst? Áno, Roland, krstím ťa, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A toto som nemal. Krstím ťa, ako nemal? Ja som mal Antonio, krstím ťa, mene Otca i Syna. Netreb mi, lebo... Ale, nechápe to. Najprv je krst. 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 Krst, príjmanie a príjmanie. birmovka. Áno, presne tak, súhlasím. Išla som na sveté príjmanie a birmovku sa mi nechcelo ísť. Ale na krste si voláš sa Inés, tak krsti Inés, ja ťa krstím v mene Otca i Aj keď Syna. chceš Ale so- nie, Roland sa volá a krstí ho Anton. Takže nemám rád, keď mi trepe, Tony, že on Ja to mám je Antonio. Tony, ale krst som mal ako 18-ročný, ešte raz ti Hej, hovorím. ale nie ako Antonio, ty. Ale ako Antonio. Ale veď vieš čo, Roland, vieš čo, choď. Však ty máš sveté príjmanie? Áno, najprv som mal krst, keď som mal 18, potom som mal sveté príjmanie a birmovku a... Nie, prvé sveté príjmanie a birmovka, tak to bolo so mnou. To je úplne jedno, ale ja som si vybral meno Antonio. Ale jak si tak môžeš vybrať Ale veď meno? na čo to Dali mi vravíš? možnosť. V rodnom liste máš čo? Roland. No tak mi netreb prosto. To je svetské. Jasné ti to je? To je svetské Tak mi meno. netreb. Ale duchovné meno pred Bohom som Antonio. Toto pochopte. Hej, dobre, ale to si jedine niekde, keď sa ideš spovedať, ale normálne krstné meno máš Roland. Áno.
Čiže Vo krstné svete. meno je krstné meno. To Hej. je Roland, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobre, Amen. to je, Roland, keď sa ale nie narodíš. Antonio. Keď sa narodíš. Je to tak, máš pravdu, Tony. Ale keď máš 18 rokov, tak máš možnosť si vybrať meno. Preto je to krstné meno, lebo ťa v ňom pokrstia tým menom. To Ale- znamená, keď ho dajú, môj brat není krstený, to znamená, keď on je Teodor, tak ho budú krstiť Teodorom. No. Irtet, on Ale je mňa nekrstili. Nie, tak, lebo jak ty si hovoríš. výnimka, ty si sa vyskytol. Ja som si vybral meno iné. Lebo ty si prišiel z Marsu. Som mal možnosť si vybrať ako dospelý úplne iné meno a tak ma krstili po inom mene. A Ale vydali. musel by si byť premenovaný aj v Tak by si musel mať v rodnom liste. V rodnom- liste nemáš Roland, ale máš Antonio. No, nie v rodnom liste, ale v kostole, čo je list rodný, je úplne iné, to je pravda. Hej, veď, ale to nedáva zmysel a trepotiny trepe. Ale krstné meno pred Bohom som Antonio, Pederi. toto pochop. Dobre. To je jediné, čo ti chcem myslieť. Nedá sa to možno pochopiť. Krstné. Pán Péter. Pri krste, ale pri krste, keď ma krstili som Ale v kostole, Antonio. keď sa povieš spovedať, alebo čo, alebo To neviem tak, čo. vieš čo, mne to tak pripadá, ako keď si sa stal majster Európy v tancoch a potom ti ukradli aj titul, aj poháre. Áno, mne nie len toto, mne ukradli všetko. Keby No som to jasné, tak ja som na hlavu spadol z 3. poschodia. Čo si úzkoprstý? Ja som povedala, je to tak s tvojimi menami, ako s tvojimi rečami. Ty chceš povedať, že reči nevieš? Reči viem. Tak nebuď úzkoprstý. Ja som není úzkoprsý. No. Ale videl som, že som srandoval a zrazu ty tu robíš, že ja neviem Kedy si jazyku. srandoval? Pri jazykoch. Nie, totálny, nie, že No. Toto je dôležité, toto pochop. Ja som tu srandoval už viackrát. Ja som Čiže zasral. keď klamstvo, tak potom to obrátiš na srandu, keď To už nie, že zistíme, klamstvo, že to to je není sranda. pravda. To je sranda, ja neklamem, ja srandujem. To sú klamstvá, Nie, ale... jak chcem len, aby bola zábava, aby ste sa smiali. Však a čo tu máme byť, ticho? Čiže klamstvo obrácaš na srandu, To není áno? klamstvo, to je sranda, ja som srandoval. Ja keď poviem, že viem 8 jazykov, tak potom srandujem? Prosím ťa, Desperado. Buď Ja trošku... som chcel, aby tu bola sranda a... Ale si klamár, to není sranda. Nie som. Ja keď poviem, ako Sáša vraví, že viem 8 jazykov, tak keď mi dá otázku, tak budem ti odpovedať. Ale nepoviem, že nejdem sa o tom baviť, lebo nevieš ani ceknúť do pixel 8 jazykov. To si myslíte vy? Ide o život. Navzájom sa k sebe pripútajte, postupne jeden k druhému. Áno. Budete musíte spoločne prežívať celý dnešný deň ako živá a pevná reťaz. To budete všetci spolu pripevnení. Však? Jo, Luj, Saša, poď s nami, hej? Mne to je... Ty brďo, to bude sranda. Ja by som najrad... Čo, ale veď tu je dierka. Tento to je. Ja keď pôjdem na záchod, mne to je... Na záchod to takto pozor, sa ty pes na záchod mám priviazať. Dobre. Počujte, Ideme spať, ale... Čaute. ja som oblečený, mne nie je zima. Tak je to lepšie. Nevieš? Ďakujem. Desperado, povedz mi prosím ťa niečo tu. Alebo... Teraz môžem, Teraz tak je to takto. Teraz sa to ukázalo. No, čo robíš? Vidíš to? Lebo sa tak Díky, Desperado. Na dlho máš. No ale počkaj. Aha, to mám dať ten zvonok. Počkajte, ja to mám... Uličky sme, že mohli takto všetci sedieť. Ďakujem. Vy ste si ich mohli otočiť doprava a doľava. No veď to idem robiť, počkaj. poradenie, že? Tak, Veronka už to vymyslela. Počkaj, Luj, daj mi. No, Nerozumieš. A povedz prosím, daj. to je zo mňa chorý, ja stále o 5 sekúnd poviem skôr, čo treba robiť, ako on. Nemôžeš tých 5 sekúnd počkať. Nejakú... Ty si akože ma videla s frajerkou? Povídaj a proháňaj. Ja som to iba počula všetko. Čo si počula? Všeličo, neprovokuj. To Ja si moje. viem potom viac, ak si myslíš, ne? Nie, Ines. Iné. No asi vieš o mne viac než ja. No ja viem, že bola Zuzka, viem, že nebola z Bratislavy, viem, že ste doma není Ale spolu. ona není z Bratislavy. No, veď to hovorím, že není z Bratislavy. No a čo? Je taká vec. A ja som sa dozvedela toľko vecí o sebe, že ani som nevedela.
Super. Daj si tie štupniky, aby si lepšie počúvala. Nemám rada, keď na mňa zazeráš. That's your problem. Ideme A do ty škaredo spálne. zazeráš. Ideme do spálne. Idem si pomaľovať, keď Aj viem presne, keď si nervózny, keď ty máš nervy. Aj sme sa na tom včera zhodli, že? Ja na tebe strašne vidno emócie všetky. Aj na mne vidno inak. Ja keď som smutná, keď som nahnevaná. Presne viem, keď myslíš vážne, že si na strate, keď nie sa som- ti nepáči, čo niekto rozpráva. Aspoň nie som taký herec ako niektorí ľudia. Ako veľmi empatický obyvateľ Vily sa musíš porozprávať s Desperadom a Tonym o ich konfliktoch, ktoré sa medzi nimi ťahajú už niekoľko dní. Poďme na vláčik, vláčik. Kto je? Ja. No tak ja idem prvý. Ako si došiel na svojho ocina, to má už minulosť. To bol najväčší šok asi v živote. Si predstav, že bavíš sa v desáku, buď fotbal to bolo, alebo čo teraz ani neviem, a zrazu si ma zavolali a išli prázdniny. Júl, august, pravda, vždy prázdniny. A zavolali si ma, že Roland, že zbalíme ťa, že ideš domov, že ja domov, že kde. To ako tak ti to nepripravovali? Vôbec ti podali? Nikto mi nič nepovedal, že ja idem domov. Ty kokos, mi je zima. To bol šok z mojej strany, ja si predstav, že kaštiel vidíš, klasicky. A tu bol balkón, ešte grófovia bola, keď na balkón vychádzali, tak ďalej, ja som chcel spáchať samovraždu. Ako z toho šoku, že ti Z toho povedal? šoku, že ja, že mám otca, že som chcel vyskočiť z toho balkónu a zabiť sa. Otec bol podo mnou, akože sa pozeral, že vlastne, že ja sa chcem zabiť. On už ma čakal, že idem sa zbaliť a že idem domov. No a nakoniec ma chytili, že ne a tak ďalej, tak otec musel odísť naspäť domov, lenže on ma chcel pozvať na svadbu. Tak on medzi tým, lebo on sa ženil, vlastne som išiel na jeho svadbu, preto mám vždy domov. A teraz na základe toho, on si posunul svadbu s tým, aby som ja bol na jeho svadbe. Mám také krásne To som ťa chcel tenisky. trošku napnúť. Veľkú hrubú Janka, ty mám musíš v tom, ísť musíš sama, preto zaplatiť. ináč nevysíka. A čo, ideš cikať? Nie kľúčka? Však na čo aj, že? Ukáž. Poď bližšie, Jaj, počkaj. nech si spraví pohodlie. Teším sa z nich. Super sú. Myslíš si, že Tony je agresívny napríklad, keď si videl, ak reaguje? Podľa teba? To je dobrá otázka. Lebo nad tým sa musím zamyslieť. zober si, že napríklad na nikoho tu, no keď zvyšil napríklad na hlas, ale len preto, že by sa mňa zastal napríklad, keď sme mali nejakú vec dokončiť a sa nedokončila, alebo keď sme točili ten film. Vidíš, ale teba Čo si bol niekto stres? vie zastaviť. Prečo si mňa tu nikto zatiaľ nezastal? A takisto ma Ale volal už si niekto. nad tým rozmýšľal niekedy? Na čím? Nad tým, že prečo si ťa niekto nezastal? Ja či som rozmýšľal nad tým? Ešte možno berú tie Ja som slova rozmýšľal niektoré, ktoré povieš, vážnejšie, ako ty ich myslíš. No. A to potom vyzerá niekedy, že klameš, vieš. No. Hej, a v minulosti prečo si povedal, že som ťa nezastal, ty banán? Ko? Že v minulosti prečo povedal, že som ťa nezastal? Keď si mal výstup s Johnným. Ja neviem, sa nepostavil za kamoša. Nepostavil. A potom si tu s ním ruky podávaš. S Desperadom. Lebo prišiel za mnou a... To mi... A tak ale ja ti poviem pravdu, že nemusel si ho tak napadnúť. Ty blázon. Tak nespal 2 noci. Každému tu stresy robíš. Nie, ale nemyslíš, že trošku si mohol na neho trošku menej vybehnúť? Počúvaj ma. Choď prosím ťa si ľahnuť. Prečo? Nemôžem to počúvať. Mám nenormálne pruhy pod očami. Čo keď začnem ja, že 8 rečí viem? Čo budeš hovoriť? Som sa zbláznil z teba, ty. Baran. Že degeš. Ináč rozmýšľali ste nad tým, že koho označiť Desty? Ale a keby teba označil, nemyslíš, že by to bolo preto, že si na ňo tak vyletel? Jasné, Čo? jasné. Môže ísť hociky ma vrátiť. Či trošku neľutuješ, že si ho tak označil, ako sprdo si po ňom vyšiel na druhej strane, možno keby som mal tvoje koši, tak by som mu tiež na ňo vybehol? Mňa už toto dožralo, keď som volal a všetky vonku tu ležal a ignoroval, že som volal. No ja som sa Celý deň sme tu makali jak dobci a on keď... Tony, človek si niečo máš povie. pravdu, máš 100% pravdu. Ja tak zase reagujem. Ja sa chcem pýtať, čo tvoj názor,
či sa dajú riešiť konflikty aj jemnejšie. Podľa teba. Dajú. Určite. Ako to je jemnejšie? No tak normálne, tak niekomu niečo povieš, vieš, nás tu sleduje možno 500, ja neviem, 5 Ale miliónov nikto ľudí. tu nie je tvrdo. Ja viem, že ty máš taký hlas, ale či to môžeš povedať. Ja neviem to povedať ináč. No, však sa smejem. Neviem to, ja ti rovno vrajím roky, ja to neviem povedať. Ja viem, že so mnou komunikuješ takto, chápeš? Len to vieš, videl si sami, ako to vyzerá Ja potom viem, vonku. ale ja to nie, ako to mám zrobiť? Vyklepeme ti Presne hlas. tak, ja Dáš mám mi tiež jazyk vonku, ti ho ostrý pre- hlas. Vyklepme mu ho, normálne, dajme mu von, teraz hľadom tu mu vyklepneme jemnejšie, aby bol. Na druhej strane, Desperado, poviem ti jednu vec. Proste, fakt, Srandujem ja to, ale nie, ja nevadí. ti chcem len poradiť ako kamarát, No, počúvam. ako spolubývajúci Áno. momentálne, že fakt niekedy si rozmyslíš, čo povieš, Áno. pretože sa to môže obrátiť proti tebe. To ja viem. Niekedy to, čo povieš, vyzerá, ako keby si to vymyslel. Poviem ti na rovinu tak, ako to je. Áno. Ide o život. Ja o tom neviem, že či Vidíš som to? Róm, Vidíš? alebo Si cigán. cigán, Neviem o Roland, tom, ale povedal, nevedel si som o tom. cigán. Cigáňom si sa narodil, cigán si aj cigáňom Nevedel ostaneš. som. Bojím sa. Ježišmaria, mne je zlé. Ale tam niekto je. Zlé mi je. Prosím vás, Áno. zlé mi je. Roland, poď sem. Áno. Sadni si. To by ste nemali počúvať, by ste to nemali. Počúvaj sem, prišla pravda. Aká? No a taká, že som mŕtva, prosím ťa pekne. Ako môžeš takéto veci vyprávať? Čo? Že som mŕtva, že som zomrela. No. Vidíš, jak je to? Vy nie ste moja mama, naozaj. A kto je tvoja mama? Moja mama zomrela. Zomrela tvoja Áno, mama? moja mama zomrela. A čo sa stalo 15. júna 75. Som roku? sa narodil. A komu si sa narodil? Nejaký... Mne! No to som Mne nevedel. si sa narodil, nevedel, však si ku mne chodil ešte 2 týždne pred Vilov si bol u mňa. Ale ako som prišiel? To je jedno, ako si prišiel si mi povedať, že keď príde Jojka, aby som ťa zatajila. Nie zatajila, aby to... To si mi povedal, aby som To ťa není zatajila. pravda. Vidíš, Ja som svet vám je povedal- malý, ja som vám počúvaj Roland, svet je malý Ja som a povedal, že ty moja svojím matka- klamstvom To není pravda. ďaleko nezajdeš, môj zlatý. Vidíš, ja vás 2 nepoznám. dní si tu bol Ja- a už ťa odhalili. Roland, prečo toto robíš? Kto ma odhalil? Čo? Všetci, že si klamár. A ako sa s tebe správajú tu na? Pekne sa správajú? Jakože ja som v poriadku. A v poriadku, však to vidím cez televízor. Ale jak však sa- to len preto, že nechápu to, aký Čo máme názor. nechápu, Oni chcú, Roland, aby som to prosím tu ťa. každému... Vieš, čo ti poviem, Roland, že Ja- si ma odsúdil na smrť. To nebolo od teba pekné. Ale Ja som tvoja ja vás mama, ja nepoznám. som za tebou. Ideme na DNA, Roland, a to vieš? Ja vás nepoznám. Ideme na DNA. Môžeme ísť, môžeme ísť, A ale ja vás uvidíme. nepoznám. Prosím Ja vás ťa, nepoznám. neklam už Nenechajte sa celé na mňa. Slovensko s týmto, prosím Ja nemám ťa. mamu. Ty nemáš, Mne otec a ku komu povedal, si chodil? do Talianska Tvoj som- otec je v dielke. Ja To som chodil vieš? do Talianska k môjmu Vieš, že tvoj otec je v dielke, aj on je v televízii? To To ty neviem, vieš? to neviem. Tak aj on bude, môj pekný. Ide o život. Gratulujeme. Dôležité vieme, že mama prišla. Ticho, je to je Môj otec zomrel v Taliansku. pred Tvoj 10 otec rokmi. nezomrel, lebo tvoj otec je živý v dielke, No Roland. to som nevedel. Ale neho, čak si k nemu chodil. Ja som u neho bol raz a povedal, že on není môj otec, Nie, ty takže... si ku ňu aj býval, môj pekný. Ale on mi nepovedal, že je môj otec. Ale že ja povedal som není jeho syn. povedal ti, aj so mnou teraz vyprával o tebe. Veľmi rád sa s tým Počúvaj stretnem, sem, tým Roland. pánom, čo si ma zobral asi raz. A povedal mi, Jak taký pán ťa zobral? 15 rokov som mal, keď si, alebo 14, keď si ma Nikto bral. ťa nebral Mňa si nikam. brali domov, Počúvaj, jedni z Roland, Bratislavy. ku mne si chodil. Ja som ťa mala doma, nie žiadny Keď si pán. bol štvrták, Aj keď ste za ma tebou. vyhodili. Počúvaj sem, a Keď čo ste si ma ty? vyhodili odtiaľ. Nie, my sme ťa nevyhodili. Ale však ako to Roland vyzeralo? To neklam bolo hrozné, celé ja som Slovensko. ušiel z Osenca. No ušiel si, a prečo si ušiel? No a prečo? Pretože... Lebo si bol že ste sa zlý, ku mne správali, lebo si ja sa nebol som nesprával tak ku mne, ako Jindro alebo Ľudská, že? Ja už neviem. Ty už ničomu neveríš, Nie, Linda, ja už ani vlastnému oku. Veríme mu.
Ja som sa nikdy... Celý život si ma klamal, Roland, čo ťa pozná, môj zlatý, vieš? To není pravda. Celý život. Ja Však ťa nemienim poznajú niekoho už klamať. ľudia. Nech ma poznajú, ale ja Roland, nemienim klamať. toto nebolo od teba pekné, že takto si mal sem dotiahol. Čo si ty myslíš, že s klamstvom ti urobíš dieru? Ja som vás sem No dotiahol. nie, že ja som sem musela prísť. Ale Kvôli tebe, za to klamstvo, že som ja mŕtva. A ja som, pozri sa, živá Ale a zdravá. Ja vás nepoznám, Roland, že ste moja mama. počúvaj Keby ste bola moja mama... Ja som tvoja mama, mala som 16 rokov, keď som ťa porodila. To som tiež nevedel napríklad. Ale nehovor, To som koľko tiež razy som nevedel. ti to, milión razy som ti To to není vysvetľovala. Prosím ťa pekne, To není takéto pravda, reči. není pravda. No však ti veria, komu budú veriť, tebe alebo mne? No dúfam, že... Mne budú veriť, že? Lebo ja vidia ľudia, že ja s To neviem, čestným komu veria. rodinným životom žijem, ktorým ty to v živote nedokážeš. Vieš, čo je najkrajšie? Kiko, zaučiaš nové. Že príde chalan a povie, to nie je to... Ja som to tak cítil. To je týmto prstom, týmto hlavne. A ja viem, čo je pravda, ale... Roland, Ja som také vyrovnaný veci, čo si človek. tu navyprával vo vile, také o plznosti, o sexe, a to je pekné. Mňa to zaujímalo, prečo? Je to môj Vieš názor. čo? Vieš Ja čo, sa môžem to pýtať v tejto vile, na čo A ja o tom chcem a pištole. spoznávať ľudí. Roland O tom pištole bola pravda. O tom pištole, čo si navyprával, ja som myslela, že sa ja odpadnem doma. A to bola Takéto pravda. A veci. to bola pravda, aby ste Počúvaj, vedela. Roland, buď taký láskavý a už dostaneš rozum, však máš 30 rokov. Ja hovorím o tom, čo sa stalo a ja hovorím o tom, čo sa Roland. stalo. Roland. Mne sa s tou pištolou naozaj toto stalo. Roland, Ja som mal počúvaj. robiť najprv pornofilm. Vieš čo, Roland, mne až doplaču za tebou, vieš. Lebo ja som není zlá žena, ty to vieš dobre, ale Dindra a ľudská velice mám rada. Nikdy ste ma nemali rádi, keď som k vám chodil, to Počúvaj, ja viem. Roland, keby si bol o trošku Ja cítim, iný, ja cítim. o trošku iný chlapec, tak máš taký život, jak má Jindro a ľudská. Keby som bola zlá mama, tak tú nevidiacu moju dcéru dám do domova. Vieš, môj pekný, Ja o tom to ja neviem. som velice dobrá mama a to ti povie každý. Môže senci. byť, môže byť. Vieš, Roland, Ja som len ty vás si, nezažil. Roland boj, ty si bol zlý. Ty si ma klamal celý Ja som bol život. zlý. Áno. Že on nám dobrú reklamu týmto spravil. Mali by sme mu byť vďační. Za čo? My sme vďační. reklamu. Akú? Túto, že to ľudia budú Že ho ľudia nevrátia naspäť. Máme Že nás každý objavil? na psychiatrii. Že sme sa otvorili a že sme podali svoje vlastné tváre? Áno. A akože ja som mu podal na Maxa. Prečo mi neklamem. toto do riti robíš? Ja Povedz neklamem, mi. ja neklamem. Ježiš Ja som o tom dozvedel, že Ty neklamem. však každý vie, že si klamár, Tony na teba ide. Ale Každý. to není pravda. Každý ťa spozná za 2 dní, Roland. Není to pravda. Roland, prečo máš tú šatku? Za 4 dní si šatku dostal, Roland. Ale však to je normálna vec. Ale prečo si to Lebo dostal? za Lebo 4 si nežiadajúci u nich, že? Ale počkaj však, ale aby ste vedela, za 4 dní človeka nemôžu spoznať a to je normálna taktika. Teraz si vypočujte. Normálna taktika, sme 14. Keď sa chcete o tom No. baviť. Ja som prišiel 13. Keby som Keby si došiel bol taký 14. obľúbený, tak není si hneď prvý na výhadzovku. A však, ale to je prirodzené, Roland. však oni sú tým. Ale oni- Roland, prečo není Veronika? Prečo není Linda? Prečo není Luis? Z Prečo jediného- není... Z jediného dôvodu, že som sa dokázal Že si postaviť voči tomu nezapadol špinavé... do ich... Vieš, voči, Roland, Nie, voči jedinej veci... počúvaj, takto to ukončíme, že dieru s takýmto názormi, jak ty máš, neurobíš dieru do sveta. Tak asi to bolo On je špatné, ja taký, si osobne že- myslím, že klamala cez že ho matka omela, plno nie je Talian, ale Boh vie, kto je zač a možno je to rúžové jeho dlane. naozaj mama práva, jeho biologická matka a... Ja by som nerád toto rozoberal. Budeme to dávať. Ty máš mamu mňa, Barci Miroslav je tvoj otec, býva v Jelke, ty si môj syn, porodila som ťa 15.6.75. roku. A čo mám teraz ja spraviť? No, akože? a ty ma dobre poznáš, kto som ja. Nepoznám. Od malička som za tebou chodila do detských domovov. Nepoznám vás. Ne, ale tak pôjdeme na Viem, DNA. že som bol adoptovaný, Ale to je všetko. ku komu Mne to si bolo bola povedané, že som bol A u tehotenný koho v nejakej rodine u koho Rigových. si bola U adoptovaná? nejakej rodine Rigových a to prísliško som Ale mal. prosím ťa, nehnevaj sa, takéto klamstvo robíš v Ja nerobím televízii. klamstvo, ja viem toto, čo viem hovoriť. Toto vy... Ja som Ľudia ťa sa- neadoptovala, ja som ťa porodila, To neviem, neadoptovala. nebolo môj povedané, pekný. že som adoptovaný. A kto ti to povedal Mne to takéto? povedala aj pani riaditeľka, ktorou som vyrastal v tom detskom No, domove. ako sa a volá potom tá aj ten pani otec. riaditeľka, to mi povedz. Však si to zistí, kto bol. Ako mám to zistiť, však ty ju poznáš, nie? Však si to ale zistíte, ja fakt neviem. Ja nebudem nič zisťovať. Nebudem hovoriť,
Ty mi, ja nebudem Angelová tvoje Alžbeta. klamstvá, ja už Volá mi to sa stačí. Alžbeta Angelová, keď som bol štvrták na Alžbeta základnej... Angelová? Sa volá. No, aby Keď to som bol- počula aj ona. Áno, keď som bol a pôjdem štvrták- za ňou. a Môžem to dopovedať? Kde Keď to som bol bolo? štvrták na základnej Kde to škole. bolo, Roland? Tajnej. Tajnej, pôjdem do tajnej. Áno, Hneď kľudne. zajtra a Môžem to donesem dopovedať? ti sem riaditeľku. Môžem aj. vám to dopovedať? 4 No, roky, môžeš. štvrták som bol na základnej škole, keď ona spomínala, že by si ma rada adoptovala, ale že nemôže. Ale Bol som prosím adoptovaný ťa. 3 roky, keď som sa narodil. A keby ťa aj U chceli nejakej rodiny- adoptovať, najprv matku musia s tým oboznámiť, či ťa ja dám na adopciu To moje. neviem, to Ale neviem. ja, za mnou nikto nedošiel, Tak to či neviem. môjho syna chcú adoptovať. Ja- Vždy to hovorí, že kým on došiel, už odtedy je zábava. Kým tu nebol, sa tu nič nedialo. Ale toto není ja moja som ťa mama. nemohla vychovať. Ja za to- a ja to- som bola mladá, my sme boli velice chudobní, bývali sme v jednom izbovom dome. Áno. 5 ľudí, Áno. môj pekný. Áno. A moja mama a moji rodičia nechceli, aby som ťa tam doniesla. Áno, tak ja teda celému Slovensku poviem a veľmi rád, No. že dávajte si dievčatá v 16 rokov, hovoríte 16 Len rokov. 16, 16 rokov, prosím vás, No, aby ste sa tak ty- zamysleli to je nad tvoja tým, taktika, že s kým toto pôjdete, klamárska. môžem to dopovedať, s kým pôjdete, aby sa nestalo to, čo sa stalo, čo hovorí táto pani. A nikomu... Moja mama vraj, neviem o tom. Prosím ťa, Roland, neklam tuto. Lebo donesem ti x ľudí sem, ešte. X ľudí sem, Mne to že vôbec koľko nevadí. rázy si ty bol u Ja mňa, som bol u vás. koľko rázy si ma prosil, Ale že ja som bol u vás aby len som, preto. mama už sa polepším, prosím ťa, išiel som do u mníchov, bývam v kláštore, mama, ja Ja som verím prežil Boha, všeličo. prosím ťa pekne, odpusti mi, budeme... To som ja hovoril. Veru ty. Ja som hovoril len toľko, Roland, že som bol adoptovaný, tak som chodil k vám, však ja som bol v tom, že Roland, k vám som chodil. ja som ťa adoptovaný. neadoptovala, ja som ťa odtiaľto porodila, môj pekný, Môže byť, vieš? ja som bol v tom, že ste si Vieš ma také adoptovali. veci, to ty dobre vieš, že to klameš. Ja to myslím A keď si vážne. minulý rok býval u nás, Kedy minulý v rok? Senci, keď ťa vyhodila frajerka, tak čo Tak to som bolo? šiel za vami, lebo vás poznám. Ale ty si dobre Počkaj, vedel, že ku poznám komu vám ty to. ideš. Prestaň, Roland. Môžem to Ne, dopovedať? Poznám nie, vás v tom, prestaň. že ste si ma chceli adoptovať, tak som myslel, že mi Prestaň, pomôžete. žiadna adopcia. Ty o adopcii si v živote nepovedal len teraz. Nie, ja som v tom vedel. V živote som nepočula od teba o adopcii. Ale však- Len teraz si takéto niečo vyhútal a v čom ty aj veríš možno. Pôjde sa liečiť, Roland. Možno, že sa pôjdem, ja som zdravý. Pôjde sa A osobne liečiť, si myslím, že lebo som zdravý. takéto reči, čo ty vedieš, to sa nepatrí a neslúši. A tie reči, čo ty vedieš vo vile, o prázdnosti a škaredosti, to tiež, Roland, Ja viem, koho sa čo pýtať, aby som zistil, že aký to naozaj človek je, aj po prosím stránke ťa, sexuálnej. na čo si Ma to vyprával o zaujíma. takéto veci, že teba pištolom, Roland. Z jediného dôvodu, že vyzerám Však aj ako nikto sa ťa na to homosexuál a nie som... nepýtal. Nikto sa na teba Môžem to nepýtal. dopovedať? A ty si začal takéto, hambu robiť. On už povedal, že sa vrtal, že on mi včera povedal, že som sa ja vrtal v niečej minulosti. Verím, aké minulosti. Že ja by som neťahol minulosť. Jakú minulosť? To je prítomnosť, nie? Prítomnosť, jasné. Tiež tak berem. A Prečo on ste sa sa tiež celý život- nezatajuj za to, že je pijan a taký. To neviem. To nevieš, ak si býval aj u ňoho na Ten Radlinského. pán Prosím tvrdí, ťa. že to není môj otec, tak viem, že môj otec Ale prosím, žil v Taliansku však, ale doteraz v 5 televízii rokov zase dozadu hovoril, zomrel. že je tvoj otec. Tak to už asi musel povedať, alebo čo, ale mne do očí v povedal, že som televízii není hovoril, otec. že je tvojím otcom. Tak ja veru. sa s ním rád stretnem, ak je možné, aby ste Nie, ho ty sa priniesli. ešte s ním stretneš miliónkrát, neboj sa. Ja sa do toho nestaram. No jasné. Len sú tu rozličné typy ľudia. Nemôže sa človek meniť podľa toho, že niekto mu uskne. Akože sa predať, ja robím to, čo viem. Rolandčak, vidíme, celé Slovensko to vidí. Nech to vidie a Slovensko pozdravujem. Touto cestou aj veľké busy posielam. Ak pôjdem odtiaľto von, nevadí, bola to dobrá skúsenosť, ale ja viem, kto som, čo som, odkiaľ som a tak ďalej. Keby ste Ale to bola je- moja matka, ja to fakt ešte raz dopoviem. Počúvaj, ja nevyprávaj zase nezmyslo. Prečo si mi to nevyprával? Hovoríte, lebo viem, Keď že si máte chodil muža. k nám. Viem, že máte muža. A ešte mi aj vyká zase. Však doteraz si mi Lebo týkal. vás, takto, som si... Ešte 2 týždne si ma týkal. Nie, vykal Pred som. 2 týždňami. Bol v Senci, čo som bol, čo som prišiel povedať, že Počúvaj, neviem, kto vyvolený. sú tam... Že viem, že moja matka zomrela, som Ale povedal... to ešte si raz nepovedal, to si povedal mi som to. povedal, keď príde Jojka, mám ťa odtajiť, že si není mojím synom. Toto není pravda, som Roland! povedal, že viem, že moja matka zomrela, že vy nie ste moja matka, Počúvaj takže toto som sem, povedal. to si nepovedal, že som zomrela, to som až tuto sa dozvedela z televízie, že som zomrela, nenehajte sa na mňa, to si ne... A klamete. kvôli Teraz tomu klamete. som tu,
že žijem a som zdravá a živá. Ale práve ja som tak, ako ty si povedala svoj názor, tak ja som tiež povedal svoj názor, A ja že som ťa brala? ja si myslím, Ale ja som že ťa toto brala? by sme nemali rozoberať. A vieš, čo ešte ti chcem povedať o Čo? tom mene Desperado? Vieš, aké si dal meno? Ja viem, Cigáň, po španielsku. to vôbec nevadí. Cigáň. Mňa tak volali Meno- z jedného filmu. Meno si dal, vidíš, z jedného filmu, kde hral kto? Antonio Banderas. Banderas. A on mal to meno, že Desperado, a ty si toto si dal, a ty si skutočné meno dal, že si cigán. Cigáň, ja o tom tak neviem, je že- to. ja o tom neviem- Desperado znamená cigáň. Ja o tom neviem, že či Vidíš som to? Róm, Vidíš? alebo Si cigáň. cigán, Neviem o Roland tom, ale Podor, nevedel si som o tom. cigán. Cigáňom si sa narodil, cigán si aj cigáňom Nevedel ostaneš som na o celý tom. život. Ja A viem o ja tom. som tiež cigánka a v živote by som sa nemenila s nikým, lebo ja som hrdá na svoj pôvod. Končili sme, odchádzam, choď pekne von a s týmto aspoň národ slovenský bude vedieť, že Pozdravujem vás, ja viem toto, čo viem. Že vraj to je moja mama. Odpúšťame, môžem vám aspoň odpustiť za to, čo ale ste v mojom prosím živote ťa, spravili? nevyprávaj z prostosti. Ja nemám s vami rodinný Vidíš, vzťah. čo toto robíš ty? Ale ja mám s vami rodiny, keby som mal s vami rodinný vzťah, tak vyjdem z detského domova a automaticky by ste Ale povedali... prečo si nedošiel, lebo kam si sa dostal? Kde som sa dostal? Však ja som spokojný. Kde si sa dostal z detského domova? Však ja som bol v detskom domove až do 18 rokov. Ja mám papier o tom, že som... Tajnej si bol Oni ma dali na strednú školu, kde ma už nemohli dať. A kam ťa to dali? Ale však to je jedno úplne. Do Hlohovca? Čo má to zaujímať? Však... Ale ja hovorím pravdu. Do Hlohovca? Ale však to je jedno. Do Polepšovne, To je kde si jedno, ja som- nedokončil školu, Roland. Ja som nedokončil Áno, školu. pokrývača. Za pokrývača si sa učil. Ja som nedokončil Áno. školu. A za pokrývača No si tak sa to ma učil. potom naozaj Prosím ťa. nepoznáte, ja vám prajem veľa Dobre, šťastia. Roland. Nepoznáte ma. Dobre, ahoj, Som maj sa prekvapený, dobre. že som- Prajem ti v živote Ja veľa, Ja som prekvapený, že ma nepoznáte a že tu hovoríte veci, ktoré nie sú pravdivé. Ja som čo dokončil menej školu. klamstva Ja som ti ale... prajem do života, Roland. Dovidenia. Ahoj. Slovensko, ahojte.